Dobrý deň. To, že sledujete toto video, znamená, že vás zaujal barter. Presne tak, isto ako mňa pred 17 rokmi, kedy som prvýkrát počula o barteri. Najprv som nevedela vlastne, čo to je, ale keď som zistila, čo to je, veľmi ma barter zaujal a odvtedy sa barteru venujem. Je to môj koníček, moje hobby, moja vášeň, zároveň aj moja práca. Veľmi ma baví a vyzerá, že ma bude baviť ešte naozaj veľmi dlho. Pre nových záujemcov o spoluprácu alebo aj pre klientov, ktorí už sú našimi klientmi, ale ešte len sa s barterom oboznamujú a začínajú, organizujeme seminár, ktorý sa volá Sila a výhody barterového obchodovania. Tento seminár bude veľmi zaujímavý, pretože dostanete tam odpovede na mnohé vaše otázky, ktoré predpokladám, že máte. Ako podnikať čo najefektívnejšie, čo najúspešnejšie, ako podnikať bez hrozby dlžníkov, záväzkov, nedoplatkov, ako podnikať a vytvárať si dobré vzťahy a ako si tieto dobré vzťahy aj udržať. Barter je o živote. Barter je život. Pretože celým našim životom nás prevádzajú výmeny a to je vlastne barterovaním. Tento seminár budem organizovať osobne ja a tým pádom sa na vás veľmi, veľmi teším a zároveň sa teším na vaše otázky a na to, že zo seminára odídete plný nadšenia a chuti barterovať. Teším sa na stretnutie s vami a samozrejme na účasť na našom seminári.